si mi to mohl urobiť. A čo? Vraziť mi dýku rovno do srdca. Od chrbta. Svadba. So ženou. Najväčšia nočná mora. Ja ti to vysvetlím. Ty? Zradca? Tu nie je čo vysvetľovať. Chcem umrieť. Karolko, prosím ťa, upokoj sa a začni sa správať ako rozumný človek. Hej, tak ako ty? Klamať a podvádzať? Kto to je? Poznám ju? Ja neviem. Nerob sa sprostý. Jedna herečka. Keď ju stretnem, naplujem jej do tváre. Môžeš už prestať a nechať si to konečne vysvetliť. Nenechám. A prisahám, že kým budem dýchať, žiadna svadba nebude. Natálka tu už dnes bola? A čo vy spolu máte? Nič. Len tak kecáme a smejeme sa. Asi začnem žiarliť na vlastnú dceru. Ja ti nestačím? Prepáč. Boss! Boss, máme problém. Karolko demoluje v reštike svadobnú výzdobu a pritom strašne plače. Prečo? Možno mu nejaká kompetentná osoba prezradila isté detaily o Kaldovej svadbe. Ty si mu to vykecal, že? No, istá nepravdepodobná možnosť by tu bola. Takže vykecal. Ale to nie je moja vina. Úplne ma domotal. Lalie, ty si na svoje bakchanálie použil moje najobľúbenejšie kvety? Pozeraj sa, čo sa s nimi stane. Pozeraj sa! A trp! Karolko, prosím, prestaň. Neprestanem! Vidíš, k čomu všetkému si ma donútil? Je to všetko tvoja vina! Prepáčte, môžem vám s niečím pomôcť? Áno! Podpáľte to tu! Čo to je? A dokončujem svadobné menu. Appetizer. Chcete ma zabiť? To je menu hostiny, kde sa ako hlavný chod bude podávať moje krvácajúce srdce! Ty! Polievka? Tiež svadobná? Ženík má rád sladké, tak mu to poriadne osladíme. Zničil si mi život! Ja tebe polievku! Hotovo! Kam zase ideš? Hodiť sa pod vlak. O koľke ide ďalší rýchlik? Do Prahy? Odzíkam! Najbližšie o 2.20. Takže to mám ešte hodinu čas. Idem si zatiaľ zdriemnúť na izbu. Viktorko, zavolajte mi taxíka na druhu. Ďakujem. Monie. Čo teraz? Svadba musí byť. S tým sa nedá nič robiť. Ja sa ho pokúsim upokojiť. No počuli ste? Do práce! Ja viem, že tu narobil spúšť, ale musíme to stihnúť. Ja idem dať do poriadku reštauráciu. A ty pod so mnou, ty génius mlčanlivosti. Tak si na druhú je blbosť, to ten vlak nestihne. Nemám to presunúť na 3/4. Barbarstvo.